Čaute, to je George a vítajte konečne pri Cat Mario. Takže, kto si pamätá na túto sériu, ešte som ju neukončil. Bohužiaľ, ostal mi tu štvrtý level. A ideme na to. Nebudeme tu osýchať sa, ideme rovno na to. Eha, dobrú hudbičku ste mi dali. Tak ideme na to, to je nejaká mačička papierová. Jaj, chýbalo mi to. Beriem späť, viete čo? Beriem späť, nechýbalo mi to vôbec. Fakt, nemyslel som na to. Počkaj, ale... Hovorí sa, dvakrát do tej istej rieky nestúpiš. Ako vidíte, ja som stúpil, takže si ideme dávať pozor. Prečo som prestal s touto sériou, respektíve prečo som dal takú menšiu pauzu? Prešiel som na nový počítač a keď som chcel istočiť Cat Mario, tak som zistil, že je to opäť resetované a musím sa sem dostať. Tak, vo voľnom čase som sa sem dostal. A sme tu. A ja idem už rovno na to. No počkaj, hen tá mačička padla. Jo, ja som to dal, neverím. OK, ideme ďalej. Ale tá hudba mi strašne húči v ušach. Ale nevadí. Niečo som zapol, neviem čo, nevadí. A! Mačka, mača jedna. Dobre, to som dal para... Ovko, preč! A! Počkaj, ja už som zomrel, čo? Ja som zomrel. Nie! Počkaj, ja... Nie, ty! Čo máš klzké nohy, alebo čo, však sa tam udržím, ne? To je kameň. Zadrem spätou do kameňa. To by malo držať. Tak, toto dáme off, teda on. Takto, tu má mačka, má zhodiť! Dobre. A to som len na začiatku. A už chytám takýto rage, ale to sa nedá. Počkaj, off. Ja som to veď mal... Naspak, dobre. Dobre, a teraz toto by ma nemalo zabiť. Dobre, tak to zapnem naspäť, lebo ma to očividne zabilo. Teraz by ma to nemalo zabiť. Aha, dobre, takže ma to zabíja aj tak. Dobre vedieť. A poď. Yes, ja som to dal. Yes, parada. Nie! Ja už viem, na čo to je, ja s tým prepínam veľkosť týchto debilín, ktoré sa tu točia, jak kolotoče náhody. To necháme vypnuté, či? Či počkaj, to som nedoriešil teraz. Ja to musím zapnúť, aby bolo toto dlhé a hento tam krátke. Tak, toto má byť jasná vec. Tu bude tá mačka špinavá. Tak, krásne, teraz idz. Čak sa ma to nedotklo, čo to má byť toto? Kde je fyzika? Tak, poď. Yes, there we go. A počkaj, teraz volá, čo padlo na mňa, ak si pamätám. Tak, dobre. Pozor! To mám jak dať toto. A to hrám 4 minúty. A to už takéto ťažkosti. Čak to je ťažké toto. Najťažší level zatiaľ toto. Tak, toto dávame jak páni. Mačka páni, tak. Ty zadrheľ. Počkaj, teraz by som mal stať tu, aby ma to nezabilo. Drž tam hubu, dobre. Však si... Prečo som to zapol? Prečo som nešiel točiť radšej Outlast, alebo... Alebo niečo, neviem, niečo záživnejšie. Ja neviem. Prečo si to robím? Ľudia, prečo toto? Prečo? Ja neviem. Počkaj, teraz, ak sa ma to dotkne, ja prisahám. Dobre, dobrý si. Ovko, parada, poď. Yes. Dobre. Takto, paradis. A toto je krátke. There we go. Čiže princíp je taký. Dobre, poď. Nie, áno, checkpoint. Mám checkpoint. Yes. A teraz to už dáme easy peasy. No tak. Ale máme checkpoint. To je hlavné. To som chcel. Moment, toto treba premyslieť. Tento smej opadne dole, ja ho zabijem takto krásne. Aha, dobre. Takže podlaha sa prepadá. Dobre vedieť. No, pádni ty smejo pehatý. A počkaj, ja teraz môžem teba využiť, aby som jasné. There we go. A hento je kvetinka, ktorá dúfam, že ma nezabije. A... Ty kokos, musím teraz počkať, lebo mačka nevie skákať. Tak, poď.
Ale... Kvetinky sú dobré. V realite, prečo ma zabíjajú v hre? Tak, Smejko, poď. There we go. Hentou sa nesmiem ani dotknúť. Tak... Prejdi, prejdi, prejdi kolo to čardo! Nie! Nie! A dobre, poď, stíhame, stíhame, stíhame! Á! Čo to, čo to, čo to? To čo je? Však ja tu prijem ohlas! Mača! To mám jak hento dať? Mysli. Ja sa mám vrátiť? Asi áno. Tak, a poď! Nie! Ty špina, a počkaj, ale ono to aj tak prejde. Tak to je potom o čom? Čo to je? No poď. Tak, a teraz musíme myslieť, že čo? Tak, jasne, ja idem teraz dole, jasne, po... Poď, rýchlo, ak ty krava! Krava! Kokos, aby to skákať nevedelo. Tak, poď. A naspak! Hu! Dobre, a ideme naspak. Takto, there we go. Jo! Trampa! Už som to mal! Normálne mi slza vyhrkla. Ty kokos. Normálne táto hra ma rozplače. Toto není možné. To žiadna iná hra zatiaľ nedokázala. Čo hrám, teda myslím. Tak. Teraz tie plamienky pôjdu hnusné. A teraz čo, teraz čo? Ojoj, nejaký duch? Nevadí? Čo teraz? Ja sa bojím pokračovať! Ja sa nevzdávam. Ja to dám! Dúfam, že ste stále tu. To som dosral teraz, no. To sa musíme pochváliť teraz. Kokos, ešte 10 minút tejto hudby a ja si pôjdem na olichov. Lebo toto už nie je normálne. Takto naspak, pome! Ty mača jeno, poď! Tak, kúpim ti granula, ak to zvládneme. Tak, dobre. A teraz je to easy peasy. Toto len takto preskočíme, áno, krása. Teraz, a teraz spadne strop a ja musím ísť. Parada. A kde finish? Nejaký finish line. Počkaj. A, žeby. Čo? Yes! There we go, bitch! Dobre. Tu sú nejakí 4, 5, 8, 9 triliónči králi. A môžem to dať, že? Ja som to dal, ja neverím, ukáž? Ukáž? Že by to bolo také easy? Yes! Ha! Ha! Ja som to dal! Trvalo mi to 10 minút, neviem ako to bude zostrihané. Wow! A však to bolo easy. Dobre, takže... Očividne štvrtý level bol... ľahký, i keď s pár failami, no, musíte uznať, že... Ale teda, 5. level si dáme niekedy, inokedy. Ja vám ďakujem za sledovačku. Ak ste to dopozerali dokonca, big respect. Ak sa vám toto video páčilo, tak šmarnite like. Ja budem rád aj za zdieľačku. Ak ste tu noví a páči sa vám moja tvorba, tak určite kliknite aj na ten odber, budem veľmi rád. Vidíme sa v ďalšom videu, dovtedy sa majte. Ahoj! Da, fuj, rýchlo vypni to, lebo idem grcať asi. Počkaj, toto je kto? Ja, to, ty si môj. Aha, pištolečka, poď! Sviňu jeden zo zadu, to len ja môžem.